Kvalitná muzika. Strašne milí sú k nám, kvety nám donášajú do bytu. Hlavne o 10. večer. Zo súčasnej, modernej, vážnej hudby. Neviem, nepáči sa mi súčasná, moderná, vážna hudba. Skôr tá predtým, čo bola. Máme strašné problémy presadiť sa v televízii. Čiže rok a pol sme čakali, kým sme sa konečne mohli dostať na prvú našu reláciu, čo sme strašne vďační nám, že sme vôbec vydržali. A nie len v tomto sú tie problémy, ale myslím, že aj u usporadateľov sú problémy. Tie, vlastne tie životnosti, že majú z toho strach, vidia v tom veľa humbuku. Nesvieti slnko, Vlado. Takže sú problémy vlastne uchytiť sa. By som povedal, že musia dojsť na Makar Čudru a tam uvidia a musí sa im to páčiť. Iná možnosť nie je.